Život. Inšpiratívny a plný radosti, no zároveň aj krehký a plný víziev. Preto je dobré mať okolo seba ľudí, na ktorých sa viete vždy spoľahnúť. V spoločnosti Krka sme tu pre vás. V rámci nášho záväzku voči zdraviu poskytujeme bezpečné a účinné farmaceutické produkty najvyššej kvality. Sme vašim spoľahlivým partnerom a jeden z popredných výrobcov generických liekov na svete. Lieky na predpis a produkty bez predpisu. Pre ľudí a zvieratá. Pomáhame ľuďom so zvýšeným krvným tlakom a hladinou cholesterolu zlepšiť ich zdravie. Aj tým, ktorí trpia depresiou, úzkosťou alebo demenciou. Tým, ktorých trápi pálenie záhy, žalúdočné problémy a bolesti. Tiež tým, ktorí trpia bolestiami, prechladnutím a kašľom. Pomáhame pacientom s cukrovkou, rakovinou a mnohým ďalším. Naše lieky sme z materskej spoločnosti v Slovinsku vyviezli do celého sveta. Vybudovali sme výrobné závody v rôznych kútoch Európy a vo všetkých udržiavame rovnaké štandardy kvality. Neustále investujeme do výskumu a vývoja, do najmodernejších technológií, zariadení a procesov, do inovácií, ktoré začleňujeme do všetkých našich činností, do nášho kvalifikovaného a zanieteného tímu kolegov, ktorí sú oddaní svojej práci a pacientom. Všetky fázy vývoja a výroby od aktívnych farmaceutických zložiek až po konečný produkt sa realizujú interne. Takýmto spôsobom zabezpečujeme komplexnú kontrolu kvality. Naši lekársky zástupcovia poskytujú informácie o našich produktoch a najnovších usmerneniach pre liečbu zdravotníckym pracovníkom na viac ako 40 trhoch po celom svete. Vďaka vlastnej distribučnej a marketingovo-predajnej sieti dodávame lieky ľuďom rýchlo a spoľahlivo vo viac ako 70 krajinách sveta. Sme hrdí na to, že naše vysokokvalitné, bezpečné a účinné lieky pomáhajú viac ako 100 miliónom ľudí na celom svete. Nestaráme sa však len o zdravie našich pacientov, ale taktiež podporujeme rozvoj spoločnosti ako celku prostredníctvom dobrých skutkov a humanitárnych činností. Pravidelne podporujeme zdravotníctvo, vedu, školstvo, šport a kultúru. Uvedomujeme si, že príroda je pre naše zdravie nevyhnutná. Preto s vďakou prijímame jej bohatstvo a staráme sa o jej zachovanie pre budúce generácie. Vieme, že nezáleží len na súčasných generáciách, ale aj na tých, ktoré prídu po nás. Preto konáme udržateľne, chránime prírodu a pomáhame jednotlivcom a celej spoločnosti žiť zdravý život.